Žena v júni 2011 vyhodila z balkóna 9-dňového syna Jožka. Bábätko letelo z výšky asi 20 metrov a dopadlo do trávy vedľa betónových schodov. V prvom momente som si myslela, že asi bola s ním vonku v perinke a spotkla sa, spadla. Ale keď som počula, že to dieťa letelo z 5. poschodia, tak som ostala strašne zarazená, šokovaná. Rozrušená matka vraj vtedy susede povedala vlastnú verziu o nešťastnej udalosti. Že nejaký cudzí chlap im vtrhol do bytu v kapucni a že to dieťa jej vytrhol a vyhodil z 5. poschodia. Lekári sa spočiatku domnievali, že skratové konanie zavinila tzv. Laktačná psychóza alebo popôrodná depresia. Napokon ženu odsúdili, za vraždu dostala 15 rokov. Počas vyšetrovania vraždy malého Jožka sa ale ukázalo, že mladá žena má vraj na svedomí aj smrť svojho prvého syna. Peťka je podozrivá z toho, že ho týrala. Podľa znaleckého posudku pitva ukázala, že matka na dieťa opakovane pôsobila fyzickým násilím. Prvorodený chlapec im zomrel ešte 2 roky pred smrťou Jožka. Ak žene dokážu, že naozaj zavinila aj smrť svojho prvého dieťaťa, vo väzení zrejme pobudne dlhšie ako 15 rokov. Z Levíc, Karol Mindák, televízia Markiza.